dole sa postaviť, pôjdeš to tam len spotovať to tam budeš, nebudeš po nich streľať, počkáš si, keby išli na jednotku a my skúsime sa tu rozmiestniť na tú dvojku. Neviem, či to poznáš, ale tu je taká hruda pri tej bráni, tá sa dá vyjsť a zistíš, kam idú. Alebo skúsime ísť na nich rašom, že my 1390 obideme úplne okolo dvojky a vy tu si postržíte zatiaľ dvojku. Poď za mnou, Pažit. Pažit, poď za mnou. Nie, Pažit, poď za mnou. Rozumiem opäť. Svítím. No. Kde? Majú AFK tú 34. Tak to vyzerá, že aj. Nie, tam do mňa strelila, tuším. Nie, alebo to bola druhá? Bo mi jedna zhodila pasy. Pozor na túto 34 tam ma dala. Paži, ty. Tomášite, skúsi s Pažitom spolu, aby ste išli po tej SU-101 T-34. Pozor, Pistatius, spra. Pekne. Poďme ich vyrašovať. Poď, neuhnuj sa, poď. Pekne, paráda.